Ideálny domov pre mladého muža. Sme u vás v práci. Presne tak. V krásnom hoteli a v Pezinku. Tak. Je byt s predzáhradkou. Koľko by mal mať izieb? Zatiaľ by som chcel nejaký dvojizbový byt a strašne túžim po tej záhradke alebo terase. V Dunajskej Lužnej. Chceli by ste bývať takto tu, že a máte vystaráno? To zase nie, lebo zase aby som mal prácu po ruke, to by som tu bol potom stále. Premiérové nové bývanie v nedeľu o 18:00 na Jojke.